Pozdravujem vás zo sídla spoločnosti Root Brands, volám sa Patrik a chcel by som si spolu s vami prejsť video číslo 3, kde si ukážeme, ako postupovať po nastavení nášho predplatného RPS alebo Root Prime. Ak ste si pozreli video číslo 2, už viete, že sme do nášho košíka práve pridali balíček Trinity. Dátum spracovania sme nastavili na zajtra, teda na 13. júla 2023. No a teraz si povieme, ako pracovať s naším košíkom RPS. To je toto okno, ktoré máte pred sebou. Ukážeme si, ako pridať položku, odstrániť položku a tiež aj aktualizáciu údajov. Takže začneme. Ako vidíte, mám aktívny stav, ktorý ukazuje, že mám aktívny účet. Opäť, keď chcete kedykoľvek účet zrušiť, kliknete na toto tlačidlo, čím úplne zrušíte svoj RPS. Vidíte, že tu mám Trinity Pack, je to dátum, kedy som pridal, dátum spracovania aj moja kreditná karta, z ktorej sa bude platiť každý mesiac, vždy po 30 dňoch. Tak vám ukážem teraz, ako pridať novú položku. Povedzme, že mám RPS už niekoľko mesiacov, objednal som si balíček Trinity Pack a teraz ho už nechcem používať, naopak chcem balíček Give Me by Youth. Niekoľko spôsobov, ako to urobiť. Jeden z mojich obľúbených je, že si v košíku RPS ponechám Trinity Pack. Kliknem na pridať položku a vyberiem si možnosť Give Me Back My Youth. Tak sa vrátim na stránku produktov, vyhľadám položku Give Me Back My Youth, pridám do košíka RPS a opäť sa ocitnem v RPS. Táto položka je teraz vyraznená červenou farbou. Tu je napísané, že táto položka ešte nebola uložená, pretože mám uložený balíček Trinity. Idem ho odstrániť. Nechcem meniť dátum spracovania, chcem ponechať dátum 13. júla, takže stačí kliknúť sem, tak sa mi aktualizuje môj košík, dostanem sa do ďalšieho okna a tu vidím Root Prime. To je úžasná vec. Jednu z výhod členstva v Root Prime je, že sa môžem obrátiť na zákaznícku podporu, získať VIP status, čo znamená, že sa dostanem prvé miesto v rade, dostanem okamžitú spätnú väzbu alebo prednostnú komunikáciu. Budem mať teda lepšie služby ako ten, kto komunikuje iba prostredníctvom tohto odkazu kontaktujte nás. Tak sa vrátim znova do Root Prime a tu sa mi zobrazí, že teraz mám Give Me Back My Youth, je to pridané, mám tiež dátum spracovania, ktorý požadujem. Povedzme, že v posledných pár mesiacoch som dostával Give Me Back Youth a mám zásoby, takže to teraz nepotrebujem. Tak by som klikol na dátum priamo sem a zmenil ho na 27. Pokračoval by som, klikol by som na toto poličko a znova na uložiť, tak sa aktualizuje môj dátum spracovania a mám ho teraz nastavený na 27. júla. Členstvo v predplatnom RPS Root Prime prináša niektoré skutočne skvelé výhody. Napríklad za každú zásielku dostanete poukaz v hodnote $15, takže získate bezplatnú dopravu až na 3 zásielky mesačne. Pri objednávke Root Prime a potom na ďalšie 2 objednávky môžete dostať poukážku na dopravu v hodnote $15, takže väčšina z vás má dopravu zadarmo. Odmeny sú vo výške $50 alebo $100. Pri objednávkach do $176 získate odmenu vo výške $50, poukážka, ktorú môžete použiť na iné objednávky a potom pri objednávke na $176 získate odmenu vo výške $100. Takže ak plánujete zmeniť dátum spracovania, čo som práve urobil a bolo to do tých 30 dní, bude všetko v poriadku. Niekedy sa môže stať, že máte doma veľa produktov a chcete si ich odložiť. Ak si ich však odložíte na dlhší čas ako spomenutých 30 dní, stratíte výhody, ktoré môžete získať aj odmeny. Na to nesmiete zabudnúť. Ak chcete získať výhody RPS, dostávať odmeny a bezplatnú dopravu, musíte dostávať zásielky každých 30 dní. To je teda všetko, čo sa týka základných informácií o tom, ako sa pohybovať v košíku RPS, ako pridať položku, vykonať zmeny alebo odstrániť položku, ktorú už nechcete. Ďakujem, že ste si to prešli spolu so mnou a v ďalšom videu budeme hovoriť podrobnejšie o tom, ako pridať ďalšie produkty a ako sa skutočne orientovať na webe. Ďakujem.